Volám sa Martin Bugaj a máme takú firmu, že Kvetináč, ktorá sa zaoberá vlastne spracovaním dreva a použitím dreva do záhrad. Venujeme sa vlastne záhradnej architektúre a prevažne tým dreveným prvkom do záhrad. Tak pracujeme hlavne s domácimi drevinami, a to takými, ktoré vlastne sa vhodia do toho vonkajšieho prostredia. Dúb, agát, smrekovec alebo červený smrek, jaseň. Je to vlastne mobiliár do záhrad, ako si spomenul, napríklad tie stoly, stoličky, potom kvetináče, konštrukcie napríklad drevené, rôzne palisády. Robíme si to tak, že väčšinou si vlastne spravíme vlastný návrh a potom ho aj spracovávame. A základ tej veci je, tak to drevo sa väčšinou spracuje strojovo, ale ten človek je tam ako keby taká základná vec, že je to ručná robota, nie je to žiadna CNC fréza, je to tradičnými stolárskymi technikami robené, že podľa tiež použité tej dreviny, ale napríklad pri tom smrekovci je to tých 10, 15, 20 rokov, podľa toho, ako sa ten človek o to stará, lebo sa na to používa tiež používame väčšinou také voskové lazúry. A pri tom dube, agáte, pri tom dube je tá životnosť tých 20, 30, 40 rokov, pri tom agáte vyše 50 rokov. Vlastne každá vec je originál. Nie sú to nejaké desiatky, stovky kusov na páse. A v podstate ja som ani s drevom nikdy nemal nič spoločné, čo sa týka nejakého štúdia alebo takto, ale vždy to bolo v rámci takého, nejak si ma našlo. Človek si musí pripraviť, správne usušiť, vedieť, ktorá časť stromu sa dá použiť na konkrétnu vec. Že je to taká alchymia, by som povedal trošku.